Pôjdete do trati. Co si robíš, prosím ťa? Vážený, dávajte pozor, kde odišli? Tamhle. Zlatý. Zlatý nebola. Dneska je skúška. Podmienkou na to, aby ste našli skúške na strane testu na 50 bodov. Ten, kto napíše 50 bodov, buď sa presunieme na prvú sa bude počúvať to, čo povie pán policajt. Dobre? Ten, kto nenapíše na 50 bodov, tak nechodí sa už do Dunaja, príde za mnou, dohodne si náhradný termín, vykonania. O pani ideš.